Peggy 16. Čau, čau, zdraví vás Vito, spolu s Ronim, Ronalde, ahoj. Ukáž se, Ronalde, ukáž se, doufám, že to nebude strašně vysoko, protože, Ronalde, jo, vám ukážu takto, pojď sem, pojď sem, opa, pojď hore, pojď hore, pojď hore, neboj se, Ronalde, on sa strašne bojí. Nie, to je plačko. Takže my sme si povedali, že urobíme IQ test. Ne, stoj! On je strašne hyperaktívny pes. Toto je strašne hyperaktívny pes. Hop, hop. No, vidíte to? A peňaženku by som nechal. Počkej, ani niečo. Ulyslo. No, tak Ronald bude tady. Ne, počkej, Roni! Ostaň sa viem. A ty zvieme, jej, okay. To je strašne leká. Leká sa. Opa. No počkej. To je teraz strašne hyperaktívne. No, takže. My si musíme niekde blíž přisunúť mikrofón, aby to vlastne išlo. Takže, urobíme mu IQ test. Ja vám pokážu na kameru normálne. Na kamera Mandro. Urobíme s ním IQ testy. Ronny, poď sem. IQ test spočíva v tom, že Ronny, podľa toho za koľko sekúnd, dostane na hlavu túto hovadinu. Za koľko sekúnd sa z toho dostane, ja pustím stopky na mobile, za koľko sekúnd sa z toho dostane Ronald, tak dostane sa to body. Ale, rozumíš Ronaldinko? Tak, výborne Ronald. 3, 2, 1, teď. Púšťam stopky, ja už sa z toho aj dostal. Sú 2 sekundy, Ronald, Ronny. No, druhý šikovný, páči, páči. Druhá úloha spočíva v tom, že Ronny naboral do mikrofónu. Ja zoberiem túto krásnu pomoc. Teda uvidí Ronald. Zeberu tohle. Tady to. Dám to sem. Dám to tu. Zakriem to. Ronald! Ke mne. Tady. Tak. Resetovať 3, 2, 1, teď. Ronny, hledej! Hledej! Hej, Ronny, hledy! No. Mám minútu 4, ty buzno. Takže za prvú lohu, keď to zvládol pod 5 sekúnd, tak by mal dostať 5 bodov, hej. Takže on to zvládol pod 5 sekúnd, lebo on je hyperaktívny, ako som už povedal. Ďalšia úloha spočíva v tom, že ja to zapomnel. Má... Ronald má nepřítomný polovu. Takže každopádne nebe na to. Schovám do jednej zo svojich rúk pamelsku, potom ji dám Ronnymu ukázať. Tady je pamelska. Tady je pamelska, Ronko. Poď sem. Nee. Stopky. Áno. Áno, pane. 3, 2, 1, teď. Kde? Tady, dobre, máš to? Máš to ono, ale výborný šikový pes a zastavíme. Jaký? Dal to za 15 sekúnd, takže 5 až 15 a do 15 sekúnd má 5 bodú, Ronny! Zoberiem jeho vodítko a keď sa rozbehne k dverám, alebo... On sa už tam rozbehol teraz. Kolik máš vodu, chudu? Kolik, 3 vlohy som urobil? Áno, takže 5 bodu, 5 bodu, 10, 15, 16 bodov máš zatiaľ.
posledná úloha bude jeho, že či pribehne na zavolanie iným menom ako jeho. Porni! Dámy a páni! Dámy! Man! Man! Dámy a páni, to by bolo pre toto video všechno. Rony, poď to aspoň ukončiť, poď sem. Takže dámy a páni, to by bolo pre toto video všechno. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno. Ak chcete viac videí s Ronym, s týmto pojašeným bláznom, dajte like. Toto video som speciálne točil pre vampíka. Tak dobre, majte sa, papík! Papík! To je konec!